Klub NKU. Papiere dať, nezahodiť, áno? Len nerozhadzujte papiere. Takže na trati máme finálovú jazdu dracích lodí. 1 Žilinská futsalová akadémia, 2 tak určite a 3 športový klub NKU. Vo vedení loď číslo 2 tak určite prenásledovaná na ceste najvyšším kontrolným úradom športový klub NKU. NKUčka je nejaká rozhodená, nejdu presne podľa seba a na to sa stráca najviac. Takže dvojka vyhráva. Tak určite zvíťazí v tejto jazde. Druhé miesto NKU a tretie Žilinská futsalová akadémia.